Sledujete a počúvate môj Oka podcast? Podcast, ktorý je venovaný zaujímavým ľuďom. No a presne takouto osobou je aj náš dnešný host, lepšie povedané hostka. Je to Janka Daňová Bugalová. Janička vítajú nás doma. Ďakujem pekne, ahoj Ondrik, ďakujem za pozvanie. Na úvod hrala pesnička Anička, Dušička. Áno, stihla som zaregistrovať. Aj? Tak som si tak akože v hlave nejak premietol tvoje krstné meno, ano. veľmi pekné meno, že pokojne by to mohlo byť aj Janička, Dušička. Mhm. Tak sa veľmi tešíme, že si prijala naše pozvanie, Janka. Rozmýšľam, ako ťa uviesť. No, verejnosť ťa hlavne pozná ako hlasovú pedagogičku, takú prísnu, nekompromisnú, ale spravodlivú a, a naozaj na vzatú odborníčku v rôznych spevackých súťažiach. Ale ty sa cítiš byť hlavne kým, čím? keby som sa mal. Inak pýtať, toto je aká už... otázka ťažká, to záľudná, si mi nepovedal, no? to je záludná, tak človek sa učí celý život, tak e, cítim sa tým, čím som, ako sa hovorí, tak je pravda, že posledné roky sa venujem prevažne tej hlasovej pedagogike, ale ešte stále sa cítim, že nie len byť učiteľkou, ale aj to umelkyňova speváčkou, takže u mňa sa to tak prelína. Teraz momentálne viac učím, ale ale zvykla som aj spievať. Kedy si aktívnejšie, teraz tak akože po troške, takže je to také, také prekombinované, lebo ja si myslím, že dobrý pedagóg by nemal stratiť kontakt aj s tým javiskom, takže potom viem autentickejšie a možno lepšie poradiť nádejným spevakom. Rodáčkou si z Ilaví, čiže z Považia, <laughs> to som si takisto o tebe načítal pred týmto podcastom, ale čo mňa zaujalo, a to som sa až dvakrát pozeral, či čítam dobre, moderovala si svojho času populárnu televíznu reláciu Detská lastovička. To Je bola pionierska. Tak... Áno, aj to. A tam bolo, ale tam to sme sa tak striedali, to boli vlastne tie 80. roky, lebo ja som v podstate to už som sa presťahovala do Bratislavy. Ja som mm -hmm. vlastne do svojich 12 rokov žila v tej, Ilave, pretože moja mama tam dostala umiestnenku ako zubná leda, e, lekárka. Pracovať a tam sa vlastne aj vydala. A ona potom po rokoch rokúcich v podstate prišla do Bratislavy. No a tam som áno, moderovala som v Slovenskej televízii som vlastne nastúpila ako podarinka Rolincovej ako druhá detská speciálna. Bevačka, robila som s tým jej týmom, ktorým, lebo ona odišla do Prahy, tak ja som robila s tým jej týmom a popri tom teda tam sa aj moderovalo, to boli vždy každé tie soboty a tam bola ešte aj taká zaujímavá relácia hudobná, že 5 z opusu, mm -hmm. takže tam sme mali taký ten prehľad o slovenskej populárnej hudbe vtedajšej, v týchto bolo tak nejak 1980, nejakých, čo to bolo 6-7, tak no to už je ďalka dávna praveká história. A teraz mi to tak hlavičke nejak ťuklo, že, že, máš veľmi pekný úsmev a mamka bola zubná lekárka. Kádom. Ale Čiže... počúvaj, jediné, čo fakt som spokojná, že zuby mám <laughs> oka, že asi mám jeden jediný káz od narodenia. Ale povedz mi, čo teba viedlo k tomu spievať, tak asi zvuk zubárskej vrtačky to nebol, ktorý by ťa inšpiroval Vieš k spehu. čo, Ale my sme to mali tak nejak doma, lebo však sestra hrávala na orgán, klaviristka, a my sme si len tak akože spievavali. ja som tak nejako prirodzene, takže ono to tak nejako, že prišlo, že fakt ten spev sa, sa, so mnou ťahal. Ani my nemáme nejakých takých, akože nejakých významných hudobných predkov z mojej strany rodiny. Už máte. Už no. máme, ďakujem. <laughs> <laughs> takže to tak, tak som si nejak našla to miesto, akože tá muzika ma vždy tak akože ťahala. Takže to bolo také, také gro a popri tom uh, všeho chudia som teda taká, dovolím si povedať, že to bolo také, že všestranné, že všetko a nič poriadne. <laughs> takže vlastne pri tejto muzike som sa cítila tak najviac doma. Takže hmm. asi tak by som to zhrnula. Prichádza študentské obdobie ano. počas CVčka, tvojho mm -hmm. kurikulum VT, ano. obdobia. Tá vysoká škola bola v Bratislave? Áno. Pedagogická fakulta? Áno, pedagogická fakulta, lebo bola predtým aj stredná. Mňa neprijali na konzervatórium. Ja som natočila jeden taký zaujímavý film. To bol vlastne ako tzv. vrchol tej detskej spevackej kariéry s Dežom Ursínim. Niekto ako ja sa to volalo. To bol filmový televízny muzikál. Tam som vlastne stvárňovala hlavnú postavu, dceru Deža Ursínyho. A vlastne potom, že kam pôjdeš? No však herectvo nie, že konzervatórium. Tak som išla, že akože najprv boli tie také metodické dni, všetci nadšení, že je jaká šikovná, že super. A potom boli skúšky a potom prišlo, že neprijatá pre nedostatok talentu a že proti tomu to sa nemôžno odvolať. A my teraz, že čo? No to bolo normálne, že som si povedala, že pre Boha, čo ja budem robiť? No tak nič, začala som sa učiť a som normálne spravila skúšky na gymnázium, lebo v ten deň, keď boli talentovky na konzervatóriu, boli aj na pedagogickej strednej, čo som si tiež dala mm. ako druhú, ale teda nebolo to možnosť absolvovať, nebol tam iný termín. Takže ja som vlastne po pol roku gymnázia potom prešla na, na Bulovu, to bola že stredná pedagogická škola. To bolo akože učiteľstvo mať pre materské školy, lebo tam bola aj hudba, hej? Takže chcela som, nechcela som úplne akože tej muziky sa vzdať. Takže tam už som potom ostala tie 4 roky na strednej a odtiaľ vlastne v podstate som rozmýšľala, že čo, ale vlastne už ma to vtedy ťahalo, že ja som popri tom spievala aj s kapelou. Predovšetkým to boli tam vtedy to boli gospelové festivály, ale ťahalo ma to aj k muzikálu, ale neotvárali na jamu ročník. To som tiež bola iba na metodických dňoch, takom si nevadí, tak už, už dokončím túto pedagogiku tak už som to potom aj skončila. Tá bola akože 5 rokov. Už som vlastne potom ani nešla na ten muzikál, ale paradoxne po skončení školy som ho robila 7 rokov. Som hostovala v muzikáloch. Takže, v muzikáloch napríklad? Napríklad, že Král Dávid, Krysáš, Pomáda, Sirano z predmestia, mm -hmm. no, tam som hrala Roxanu hlavnú rolu, potom pre deti také, že Bambi, to bol taký veľmi úspešný muzikál. Sme chodili po Slovensku po, po športových halách a DJ Kukulienka také to boli také, ako, že také, také príjemné tituly. Sýna a Síranos bola to... áno, rok to bola Roxana. No? Ty mal teraz nejak povedať, že ktorá melódia no? čo máš, z tej máš, celej čo plejády no? ti najviac výri v hlave, tak no, ktorá by to bola? To bola tá, ja nemám lásku v maličku. Malíčku. Ale to bol Sirano, ale ja som mala rada tú Trňovú kráľovnú miloval si noci no tak šťastný buď tak sa teda budem musieť učiť schnúť to bola ináč perfektná slovenčina taká jazyková šmyčka, pozrám, áno, že je tam áno, celkom zaujímavá to bola Alta, áno, Alta Vášová a, a Jan Strasser, takže to bolo také zaujímavé no. Janička, ja, ja sa nestačím čudovať no. popravde, čo všetko vlastne v tebe drieme a čím mm. všetkým si si už prešla v rámci hudobného vývinu, kariéry mm. ktorá osoba, osobnosť pre teba bola takým najsilnejším vzorom v rámci tvojej hudobnej cesty. Tak ja som bola silne ovplyvnená vlastne od detstva tou Dárinkou Rolincovou, lebo na nej sme vyrastali a vlastne cesto ja som sa vlastne dostala do Bratislavy tak, že som začala vlastne v rámci okresu a kraja toho považsko-bystrického fungovalo vtedy SZM, tak ma našli na takej súťaži, to bolo, že husľový kľúč, mm -hmm. tam bol taký agent a začali mi robiť normálne detské pesničky a vlastne na Margo toho ja som sa dostala najprv k Františkovi Tugendlíbovi ako hlasovému pedagógovi, ktorý znamen, vlastne, no? áno, on vtedy vlastne učil celú tú, tú špičku Československu od Mariky Gombitovej cez Petra Lipu, Mira Šbírku, Beatku Dubasovú, Olgu Zablackú. A e, v podstate... Uh, vtedy tá hudba zahraničná sa k nám až tak nedostávala. To bol maximálne že akože Abba, Michael Jackson, ten, ale ten našťastie pre mňa dos, vlastne zostal... Zo, ten v tej áno, dobe. <laughs> <laughs> ale, ale viac menej to bola tá, tá slovenská populárna hudba, ak bol Elán, ako bol vlastne Peťonať, Dubasová, títo všetci vlastne súčasní. A tak v podstate uh, ja som bola tak silne tou Darinkou ovplyvnená v tom, že ja som ju vedela perfektne napodobniť. A ten František bol zlatý, on povedal, že si veľmi Šikovná, ale ten každý, ten spevák, keď chce niečo predať, musí byť predovšetkým sám sebou. Tak vlastne tam som začala potom pracovať na tom, že som hľadala vlastne tú svoju farbu, ktorú som aj našla, lebo ja som presne ako že aj tie súťaže vyhrávala s Darínky pesničkami, tak ona bola vtedy taká tá, tá najväčšia, ja ikona. Áno, ikona v tej hej. dobe. Takže vlastne vďaka Františkovi e, vlastne som sa v podstate tohto, to neberiem, že zlozvyk, to bol vlastne tým, že človek muzikálny, tak som to tak nejako vedela nájsť tú farbu, hej, aj som tie, tie, tie detaily od Vnímala, ale teda našla som svoju takú vlastnú spevackú identitu a potom v podstate som začala robiť s tým detským, a s tým týmom, ktorým predtým Darinka robila. A potom už tá cesta, to už samozrejme som sa snažila počúvať čo najviac hudby a nemám takú, že vyslovenie, že som niekoho kopírovala. Vždy sa snažím si zobrať to, čo sa mi páči a čo je originálne. Napríklad Annie Lennox je dodnes moja taká obľúbená speváčka, taká charakteristická, ktorú keď počujem, tak akože viem, že je to ona a má také, také, také isté čaro pre mňa, akože v speve čo možno iné spevačky nemajú, aj keď majú teda úžasné, na, treba, že Whitney Houston tieto, tieto ikony hej spevácké. Ale mám rada, ja mám doteraz rada tak, tak, takú muziku, že pre mňa ten spevák nemusí mať veľký hlas, ale ja sa teším, keď s ním vie pracovať. Že tam, že, že nie je to také, že, že začneš a skončí, že je to jednoliate, lebo teda vlastne v tom pope sa v podstate tam, tam, by ani nemali byť nejaké veľké dynamické zmeny. Hej, to by malo byť, že smutná, smutná, veselá, veselá a ideš väčšinou už to tebe. Áno, <laughs> sloha, refren, sloha, refren. Ale hovorím, že potom, keď počúvaš aj tie také rôzne fúzie, že aj, z jazzu, aj proste z popu, aj z roku, tak mňa to tak baví, že nemám rada takéto jednostranné, že toto je, že že toto je proste že čistý pop, toto je čistý jazz. Ja mám rada takýto... Taký, neviem to ani takto, vidíš, e, ako pomenovať, ale proste takú nejakú príjemnú fúziu, ktorá ťa ako zasiahne. Hm. Asi, si vyskúšala vo svojom živote taký ten muzikánsky život, spev v nejakej kapele, koncertovanie a No, tým, že ja som v podstate ako ponocovanie. dieťa, no, vlastne ja som vtedy ako dieťa v podstate veľmi veľa spievala. prevažne to bolo, to som mala aj svoju sprievodnú kapelu alebo teda aj na tie half playbacky, ako sa chodilo. No a potom v podstate som mala svoju kapelu, to bolo vlastne koniec strednej školy a na tej vysokej škole, takže to som si zažila, ale neboli to to boli to boli aj gospelové festivaly alebo také tie akcie, ako nás volali. A potom v podstate uh, už boli predstavenia, muzikály, tak tam už v podstate boli eventy, tak to som už chodila tak, že budí s gitarou, tak akože čo, tak, tak, najskromnejšie chceli, že oni chceli hlavne, že teda speváčku, tak aby sme to uplatili a všetko, tak už som nechodila s veľkým bandom, ale podľa toho, že čo bolo treba. Takže aj som si zažila, ale toho ponocovania to bolo tak akože primerane. Nebolo to nejaké, že, že sex, rogi, rock, rock, and roll, či ak sa to hovorí. Myslím, že to bolo také úplne, že v pohode. Tak Áno, ani k gospelovej hudbe to veľmi nejde, ale tá gospelová hudba je pre mňa niečím tajomným, trochu neznámym. Má v sebe takú zvláštnu emociu gospelová hudba. Ako si sa k nej dostala? tak to bolo v podstate od. <lýdne> takže ja som ako od malička, mňa vychovávala mama v katolíckej viere, takže tým pádom, že som aj spievala, sestra hrávala na orgán, tak ja som to brala tak, že akože prirodzene to so mnou vyšlo. A ona ale ten gospel, keď berieme taký ten úplne primárny, čo vyšiel vlastne z Ameriky, ten taký černošský, hej, hmm. to vzniká vlastne pri, pri omšiach, hej, pri chválach. Ale u nás tá gospelová hudba má taký širší rozmer, ja som v podstate vždy robila prevažne pop, ktorý bol taký šmrznutý tými fú Muziami, že aj trošku jazzu, aj trošku roku. Takže ja som to nebrala ako taký, že čistý gospel, lebo spievala som v Slovenčine, vyšli mi vlastne aj dva albumy, nedopovedané daňovej priznanie, ale mm. to bolo to pod tým gospelovým vydavateľstvom. Takže pre mňa je ten gospel skôr možno tak, že to je tá cesta, že človek v podstate tú vieru aj žije a snaží sa ju tak normálne svetu dávať, akože vedieť. Ja som nikdy tak nejak, že, ako hovoril, že evangelizujeme tak. Ja som sa snažila žiť takým normálnym, že prirodzeným životom. Mne, na mňa toto je príliš násilné. Takže ja som v tom to, sme si to, veľmi, veľmi podobní. Ja som, povedať. Sa to proste, ja som to brala tak, ako to išlo. Hej, že proste hmm. spieval som aj na, takej, aj na takej akcii a hovorím si však, ako, ako veriaci človek tiež tu má, má, svoje miesto. Hej, takže, takže tú vieru sa snažím akože žiť aj dnes. <laughs> tak, takže... A tak rozumne. A mne sa to páči napríklad. Ďakujem, ďakujem no, si mi to, si mi si ma tak zachránil, neviem, nevedela som Janíčka, to tak ako, ale ako, ako znie gospel v podaní Janky Daňovej Bugalovej? aspoň nejaký... nejaký teraz, úlivok, si ma, teraz si ma zaskočil. Skladby, tak ale ja som spievala, doma. lenže ja som spievala akože svoje veci, vieš? No, však, svoje. <laughs> Ty si mi mohol povedať, <laughs> že priprav sa. Tak čo by som vás čaro tak... nechceného. No, čaro nechceného, čo by si myslíš? Ja si porozmýšľam a potom na záver dám dobre, medzi tým, jak, jak sa má ešte niečo... No, spomínala si aj to, že tvoja sestra hrávala na, uh -huh. na organe. Uh -huh. Vraví sa, že to je kráľovský nástroj. Uh -huh. Ja si ale osobne teda myslím, že... že absolútnou topkou v rámci diapazónu nástrojov ľudský hlas, pretože je neprekonateľný. Ako si sa ty dostala k tomu, že si sa začala venovať spevákom, naprávať všetky možno chyby, ktoré mali spevácké e, nedomykavosť hlasiviek a, a možno dišný tón a sypký tón a neviem čo všetko? vlastne tým, že som študovala tú pedagogickú fakultu. Ja som najprv vlastne ten František Tugendlip mi dal veľmi dobrý základ, že on pracoval aj s hrudným registrom, aj s hlavovým a ich prepájanie. No a vlastne na všetkých školách, čo som v podstate, čo sa aj učilo tu, aj sa dodnes učí, že sa spieva prevažne klasický repertoár, čiže sa učí hlavne u tých sopranistiek a mezosopranistiek, že vlastne otvárajú tón len hlavovým registrom a vôbec nezapájajú hruď. Mm -hmm. No a vlastne na škole my sme mali na vysokej škole akože perfektný spevacký zbor, komenius, to sme aj Európu, vyhrávali súťaže. No a tam sme vlastne prevažne spievali len touto klasikou, tak to človek tak potom akože napáchol. A potom som prišla do divadla a začala som byť viac a viac unavená. Hovorím si, čo toto je? Tak som potom vlastne vyhľadala Alenku Čermákovú, ktorá prvá začala učiť touto františkovou metódou. Tá ma k tomu zase vlastne vrátila po tých rokoch. No a potom som vlastne, to bolo už keď som v podstate e, bola v divadle, hej, teda hostovala a som spievala, tak už som tak začala pozorovať, že čo kedy, ako, ako s tým hlasom. Predsa človek vekom dozrieva a inak si tie veci viedať do, do, súvisu, do kontextu, aj si človek niečo naštuduje, aj presne, čo, kde je hrtán, kde sú hlasivky, ak, aké sú rezonancie. No a vlastne popri tej škole som začala tak akože skúšať dávať takže konzultácie, že som znovu vlastne najprv som k Alenke chodila, potom vlastne sa dohodli, sme chodili potom aj za Františko normálne k nemu ešte, keď žil, tak vlastne do Bystrice pod Hostínom to sme mali také aj konzultácie spojené potom pre, aj s takým muzicírovaním a zvinkom, to bolo veľmi príjemné. Tak tam sa <laughs> Takže, tie hlasivky tak uvoľnili aho, potom. A on vlastne mi potom dal odobrenie, že vlastne áno, že, že môžem, že okrem Alenky vlastne, že môžem vyučovať touto to jeho technikou, že teda... <laughs> viem prechádzať medzi tými registrami, viem to tým ľuďom vysvetliť. A v podstate som začala najprv rozpievať kolegov, ale akože veľmi tak, akože postupne to išlo, to som si nebudovala nejakú klientelu, to boli referencie, hej, že ja som ani nemyslela, že, sa, že budem niekedy učiť, lebo som teda primárne hlavne spievala a tiež aj moderovala. <laughs> niečo to tak akože popri. A ono to potom vlastne takto sa, sa vyvinulo, že teraz už v podstate učím, že už mám vlastne takúto prax, že učím už vlastne len súkromne u seba. Že som vďaka Bohu, ale to boli vlastne roky, hej, že to nešlo akože zo dňa na deň. Mala som najprv troch žiakov, piatich a to sa tak akože striedalo a sa to nabalovalo, nabalovalo, A samozrejme v tomto istom smere mi aj tá televízia urobila reklamu, že na mňa prišli, hej, že tak som dostala... Tak momentálne myslím od, si v pozícii, že že som ís, ís, no áno, teraz je to tak, že naozaj, pohnuky. že ten deň má len 24 hodín a človek by nič iné nestihol, ale tam musí byť aj nejaký taký refresh, lebo aj na tie hodiny musí byť človek, nemôže byť unavený, lebo ja teda aktívne predspievam tým ľuďom, aby teda presne vedeli, že čo chcem a potom v podstate robíme tie ich pesničky alebo tu ten ich repertoár, ktorý akože adekvátne potrebujú. Ale v tom tomto ma to baví v tom, že sa človek naďalej stále sa musí vlastne vzdelávať a stále musím sledovať tie trendy. No ale už som sa tak vyprofilovala, že som vlastne viac učím tú, tú populárnu hudbu. Hej? Že tá sa v niečom dá použiť, ale teda v tej populárnej hudbe nie. No, takže tak populárna je tak. hudba vždy bola a asi aj bude trendy. Ako najväčšiu podľa teba chybu robia začínajúci speváci pri tvorbe tónu, pri, pri tom, keď začínajú spievať? Tak nepozerajú sa na seba, hej, sa snažia sa, že to je presne to, že spievajú, že zatmavujú, to majú úplne vzadu majú úplne že stiahnutý krk a dávajú tie glizanda, žú, začiatky, hej, že proste takéto, ten taký, taký váhavý začiatok, že si pomáhaš a stiahujú hrdlo, všetko. No a ide, ideálne je sa vlastne na seba dívať pred zrkadlom a vyvážiť si vokály, hej, A, E, I, O, U. la, hej, A a prechod plný hlas. Má, hej, to sa zdá všetko na jednom tóne krásne. Ačko, Ečko, Ičko, Učko. No a potom už to ide, lebo tých cvičení je veľmi veľa, na to už tu nemáme čas, aby ti všetko ukázala, ale veľmi to pomáha aj v hovorenej reči, že človek si je taký istejší. Teraz napríklad ja rozprávam, toto už je plný hlas, ale také je to také, akože, také jemné mezoforte plného hlasu. Toto je vlastne falzet. Keď som unavená, tak tak prepnem do falzetu. Tá vlastne... A napríklad ten rozdiel je naozaj rozdiel je veľmi minimálny. minimálny, pretože tam zohráva dôležitú úlohu tá poloha hrtanu. Uh -huh. že pri tom falzete on je jemnúčko hore a potom pri plnom hlase, hej, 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 ahoj, Ondrik, čau, čau, ako sa máš? Dobre, je, je, tie spodné polohy, on spadne jemnučko dole. To je, to je v tzv. svojej kľudovej polohe. No a v podstate tam už využívaš potom obidva napínače hlasivkové, aj falzetový, aj napínač plného hlasu a prichádzajú potom rezonátory a samozrejme ten dych, tá dýchová opora. Takže vlastne. To inak František až tak neučil, ale ja teda tými rokmi už som si našla spôsob, že ľudia samozrejme aj nevedia dýchať. Že keď uh, uh, idú začínať začiatky, to oni robia vydýchnu, vydýchnu. Dajú to z prvej. Celý dých, z prvej. Čiže vždycky učím na Menej dychu, naplný si ho podporím. M a mám. No, zdá sa to, že je to jednoduché, ono to až také jednoduché nie je. Mal som tú čest absolvovať u teba niekoľko hodín spevu a správneho tvorenia hlasu, tónu. Čo najviac škodí hlasu? Je to taký ten zaužemený mýtus, že cigarety, káva, e, alkohol... Vieš čo, každý ten hlas je tak veľmi individuálne. Niekto napríklad dospieva a dá si studené pivo. Normálne, že studené a nič mu to nerobí. Niekto si dá, čo viem, že trochu proseka alebo trochu minerálky a už dva dní nerozpráva. Hej? Ale Taká tá zdravá životospráva byť musí. Že oddych, nie že žúruješ do rána a potom v podstate máš, e, alebo nespíš, alebo nie, niečo máš hektické a potom máš predať, e, podať kvalitný výkon. Na tých na hlasivkách je to hneď poznatá únava. Mm. Keď je ešte muzikant, to ešte vieš nie ako zákon. Potrebujem ja to huslami. No. <laughs> ale vlastne tam vlastne všetko je to v tej psychike a všetko sa odohráva v hlave a tie hlasivky sú veľmi krehké, ale keď je niekto proste trénovaný, tak vlastne aj na tú záťaž tie hlasivky sú odolnejšie. No ale samozrejme tiež nemôžeš kričiť, kričať, spievať úplne, že do úmoru, tiež aj tie hlasivky potrebujú zdravý re relax a kľud, čiže aj oddych, ticho, teplo a kľudo, klídek. Takže je to, áno? Je, to sval. A je to sval hej? Platí vlastne o tom svale to, že čím viacej ho namáhaš, tým je potom možno viacej odolnejší. No, čím Jež taká zdravá miera, ako že musíš mať tú hlasovú vytrvalosť. Spevák, ktorý proste denne spieva, alebo to už aj ty vieš, keď koncertuješ, hej, že tebe stačí, že dva dni si dáš oddych a ten hlas, keď je aj unavený, on naskočí, lebo už je, už je vytrenovaný, ale proste taký, čo iba začnú, že nabehnú, im sa môže ľahko stať, že ten hlas sa stráti. A keď idú nesprávne, že tlačia, tak bohužiaľ môže to prísť až k uzlíkom a to už, to už nechceme, hej, lebo tie uzlíky nevždy sa s nimi dá spievať ďalej. Tak Niekedy to je ten je najväčší to... Každého jedného moderátora, speváka, človeka, ktorý sa živí hlasom. Čo tým, to... ak už ten uzlík niekto má? No tak už jedine... Zdravotné okienko. No tak áno, tak zdravotné okienko. Navštíviť príslušného pána doktoráta, tá foniatra s ním sa poradiť. Už akože im, jemu sa zveriť akože do rúk. Lebo e, nie, všetky, nie všetky uzlíky sa dajú akože odstrániť, že rozospievať a tak. Ale hovorím, tento František e, mal úžasnú techniku v tom, v tom, jemnom falzete, ktorý je v podstate ako je taký warm-up, že ty nemusíš proste všetkými registrami, že sa hodinu rozcvičovať, že stačí ráno, keď vstaneš, ten hlas je, pri, dolu posadený. Hej, čiže výšky nedávaš, tak spravíš si ja, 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 už som teraz vlastne trochu rozhovorená, ale keď staneš, vyzerá človek ako chorý niekedy, hej, aj, aj spevák. Hej. No, aj obrazovo, to... aj zvukovo. No. Ale v podstate aj týmto rozprávaním sa ten hlas dá rozospievať, ale samozrejme, že pri tom, keď spievaš uh, tóny a piesne, je to trošku iné, hej. len, ten, len to rozprávanie nestačí. Takže stačí ti len jemný falzet, ktorý má aj regeneračný charakter, lebo že on tie hlasivky len tak jemne naťukne a zahrieva, potom ten otvorený zo dozsilne ich krásne napína a plný hlas ich zase stiahuje, čiže to je vlastne ten mm. diapazon, že oni majú odlišnú tú funkciu obidva tie hlasivkové napínače a tým pádom, keď tie, ten hlas, že spievaš aj falzetom, aj tým plným hlasom, že kombinuješ registre, tak nenamáhaš jednostranne hlasivkový hlasový aparát, hej? Takže toto je tam tá výhoda, no. Janka, ty si mala možnosť spolupracovať naozaj s celou plejádou, umelcov, spevákov, dokonca svojho času si spolupracovala so skupinou Fragile. Ako vznikla táto spolupráca? To som o tom aj to boli, No, lebo to bolo ešte dávnejšie, keď začínali, tak vlastne Sonička Norisová išla na matersku, čakala synčeka, tak vlastne Braňo Kostka ma oslovilo, že či by som proste nezaskočila na tú chvíľku, tak tej, z tej chvíľky boli tri roky. Takže tam som, to bolo zase tiež super, lebo z hľadiska v podstate intonácie a ladenia, to bola perfektná škola. A a cítila som sa tam veľmi dobre, bolo to fajn, len oni sa potom vlastne časom už sa potom tak rozbehli, ja som medzi tým išla zase zrobiť redaktorku do istej televízie. <lým> ja som tak akože <lým> všeli skúšala. Takže potom vlastne sa im to už tak rozbehlo, že už som potom sa ne nestihla vrátiť, lebo to bol už repertoár, ktorý bol treba denne skúšky cvičiť a tak. No ale tak zase som robila iné, ale teda ďakujem za túto skúsenosť, lebo teda bolo s nimi veľmi fajn, však do dnes máme veľmi dobré vzťahy a, a, ich sledujem a je to, je, je to akože super. Ja keď som bol u teba uh... V tvojej miestnosti, kde, kde, kde sa venuješ hlasovej pedagogike a, a ľuďom, ktorí za tebou prídu, mm. tak má také svoje neopakovateľné čaro hej, ten priestor. Ďakujem. zvyknú sa tie aj otvoriť, potom aj aj ľudský, ty speváci a ľudia, ale ktorí hej, za tebou časom, prídu. Ale časom, vždycky tie prvé hodiny sú také úsmevné, lebo tí ľudia majú aj trému, hej, že sa boja, ale, ale ale respect, Za ale seba hovorím, hej, teraz. Áno. <laughs> <laughs> ale tak to uvoľnenie trošku trvá, ale nikdy ja si myslím, že už vždycky je na tej, že mám nejaký ten dar, že tí ľudia potom aj ešte z tej prvej hodiny, že odchádzajú taký nadšení a že vlastne že wow, že čo všetko sa stává, tým hlasom dá robiť. No niektorí vytrvajú, niektorí potom zistia, že je to akože tvrdá práca, takže u mňa sa to tak strieda, ale mám také svoje trvalky, že ktoré sa ku mne vracajú. No a do istej miery sa mi osvedčilo, že ten vlastne pedagóg, no tak hlasový pedagóg by mal byť aj psychologom do istej miery, lebo tí ľudia potom povedia, toto sa mi stalo a toto nemôže to súvisieť, že takto sa mi spieva, no tak to vlastne žijeme svoje životy, hej, ale proste keď už človek vidie na tam je vlastne tá profesionalita, že tam spravíš takto. A nikoho nezaujíma, že teba hlava bolí, že samozrejme, pokiaľ máš niečo, že naozaj nemôžeš spievať, takže vlastne spievať do indispozície je najhoršie, hej. Pokiaľ ešte taká jemná nádcha a trošku bolesť hrdla, ten jeden dva dní sa to dá, ale už vieš potom nastupuje, že ke tak... ti tečie z nosa a fakt no, už nemôžeš preho, tak, situácie. Tak, ale sú aj takí ľudia, ktorí si nedajú povedať a potom sa to hrdlo sa ťažšie doliečuje, Ešto. hej, a tam už Hlásim potom aj sa, ja tie nich. Následky no. na tých hlasivkách ostávajú. No ale to je život, ale zase, potom na tom hlase aj počuješ to, že čo má to ako odžité, hej, takže tam vlastne čím je potom ten človek v podstate starší a zrelší, tak sa to odzrkadluje aj na tej interpretácii. Takže si myslím, že to všetko, vieš, tak dozrieva. Aj keď do Povedzme si na rovinu taký kraplák. Je na A nie. ja taká čárna. <laughs> Jak čárna čárnica. No. Uh, máš synčeka, ktorý ide v tvojich šľapajách. Uh, veľmi šikovný, talentovaný mm. muzikant. Ďakujem. Aj spevák, alebo ale iba pešte, muzikant. Šak, ale čo, je, však on tak pekne spieva, tak nechce spievať, že to je strašné. Tak ja ho zatiaľ Nie, My si tak muzicírujeme. Uh, je pravda, že zdedil naozaj mimoriadné ucho, lebo vlastne však aj po ex-manželovi, takže je to také, že je veľmi dobre počuje, ale robí preto veľmi málo. <laughs> tak cvičí, ale netalentovaný a on to pochopil už v ránom detstve. <laughs> tak neuvidíme. Teraz má také obdobie, že to ťaha ťah skôr k tej technike počítače a YouTube. Teda neviem, či to tu môžem spomínať, akože kanál. A prečo <laughs> Ale nie? proste, že týmto smerom, ale hovorím tak, ale vieš, števko, tam si môžeš svoju vlastnú hudbu robiť, môžeš si nahrať, môžeš si spievať, ale ja pevne verím, že ešte sa k tomu nejako dopracujem. Akože, že to tak nejako, že to miesto si ho nájde aj to muzikám. No. Janička, ešte na chvíľu tvoja taká tá poloha, keď, keď nepracuješ, mm -hmm. keď nespievaš, keď sa nevenuješ spevákom, ale keď si sama sebou niekde v ústraní, aký je pre teba taký, že top relax života? Dobrý relax... <laughs> Tak to je tiež individuálne, lebo niekedy stačí ísť do divadla, do kina, do prírody a človek je oddychnutý. Takže takto to, riešim, že vybehnem von do lesa, trošku poprechádzam. Ideálne, keby čo, teraz na to nie je veľmi času, ale keď je tak, že má 2-3 dní voľná a môže niekam úplne že ísť mimo, že opustiť, opustiť, mesto a že tak sa resetnú, tak to je úplne najlepšie. No a mňa ako kovanému ľudovkárovi mm -hmm. nedá nespomenúť tvoj vzťah k ľudovkám, k ľudovým mm -hmm. piesňam, etno-folklóru, hudbe to sú naše korene, Folk čo? Pop. Folk pop. <laughs> nie, no veď <väči>, Kandračovci, super. <laughs> nie, no veď je, je, to super, ako ten folklór je presne taká tá, ako je opera, ako je folklór, ako je moderná hudba, to sú proste fúzie, tým si človek musí prejsť a folklór je tiež základ. Veľa folkloristov má krásne otvorený hlas, síce niekedy aj vykričaný, hej, ale, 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 vedia... Ale dávame sa neboja, zo seba všetko. Presne, <laughs> že je tam srdce, je tam všetko a ten folklór je krásny, akože prečo nie, že ľudová pieseň nevyčerpateľná studnica múdrosti. Popravde, ja som ťa v živote nepočul spievať žiadnu ľudovku. Uh -huh. e, využijem toto miesto a tento uh -huh. podkaz na to, aby som ťa uprosil aspoň na jednu ľudovku, v, ktorú by som ťa, teda, v ktorej by som ťa mohol sprevádzať na Dobre, dobre. No. Čo dáme? Povedz. A ja taká dzivočka? V Demol Či Cemol? Neviem, Cemol, uvidíme. singi lingi bong radavi -ling bong Okay. i am the god toto bola nádhera. Toto bola veľká nádhera a úplne iný sám, na aký som zvyknutý. A toto ano. sa mi páči na tej fúzii, na tom, že, že hudba jednoducho nerozdieluje ľudí, Presne. hudba ľudí spája. Presne Trošku tak. filozofický záver. Janka, bavili sme sa, rozprávali sme o gospele, uh -huh. tak ak by som teda mohol ťa poprosiť naozaj úplne v závere jedna taká tvoja gospelová srdcovka, možno nejaký fragment z nejakej, z nejakej skladby melódie, taký útržkovitý pohľad. No. Môžem? No jasné, sme samé ucho. Vždy, keď pod nohami praská ti zem, Keď ti čas oznámi, nepatríš sem, Keď čakáš v rade dní na výpredaj. Aj keď si posledný, neutekaj. Díham, díham, díham. Nestrácaj hlavu, kým si, nie je to márne. O niečo predsa stále hráme, to sa dá. Nestrácaj hlavu, kým si, nie je to márne. O niečo predsa stále hráme, to sa dá ešte bola taká harmónia pod tým iná. Janička, nádhera. Ďakujeme pekne. Veľmi si vážim to, že si si našla čas, že si prijala moje pozvanie a prišla si sem k nám do môjho podcastu. Ja ti želám, aby aj tvoj ďalší život bol, bol plný hudobných objavov, tých talentových, ale aj ľudí možno, ktorí ten talent v sebe nemajú nejaký extra veľký, ale vďaka tvojej pedagogickej práci to v nich dokážeš naštartovať. Ďakujem za to, že som ťa spoznal. Si pre mňa naozaj inšpiratívnym človekom a pevne verím, že takýmto inšpiratívnym bol aj náš dnešný podcast. Naším hostom bola Janka Daňová Bugalová. Pevne verím, že nám svoju priazne zachováte aj naďalej a my sa už v tejto chvíli tešíme na ďalšie podcasty, ktoré pre vás chystáme. Majte sa pekne. Dovidenia alebo do počutia. Dovidenia a ďakujem.